Takže sme tu späť pre priateľov varenia. Máme tu druhú fázu, šúpanie zemiakov. Ale ešte predtým, než sa presunieme do kuchyne, máme tu ešte okienko pre kutilov. Takže presunieme sa do vonkajších exteriérov. Jo, tady sú skurvení roboši. No makáme, chlapci, makáme. No dobře, teď sa presunieme do kuchyne. Už to tady voní. No zdravím, Jožko. Ale zdravím. Cítim, že je tu teplo, keďže sa už aj kuchár musí vyzliecť. Mali sme žochu na mäsko, ale Marinku posvietime si na to, takže ako vidíte, mäsko sa nám pekne dusí. Je to úplná bomba, vážne. A ako všetci dobre vieme, na zahustenie pokrmov sa používa buď zápraška z múky alebo zemiaky, no a my čo chceme, máme radi zemiačky, použijeme zemiaky. Niekto je tady moc múdrej. Jo. Takže pán Tokár, dovolím si vám povedať. Neviem, či poznáte reláciu Varím vám to, ja som tam starý účastník, dostal som od Teskom takýto šúpač na zemiaky, viete. A proste, menšia rozcvička. Zoberieme si zemiačiky a vlastne s tenkými pohybami. Sledujte, ak pučí tie ruky kvôli tým 15 mŕtvým. Ale Ferko, je tu teplo, pretože výpary z gulášu spôsobujú zvýšenie teploty v miestnosti, čiže ako by som to definoval, treba sa vyzliecť, neviem, kto tu behá spod však kolega súdruhu. No a proste, šupujeme si zemiačky. Zemiaky sú dobré na prípravu hranoviek, pečených zemiakov, varených zemiakov, ale napríklad na zahustenie guláša, chápete, proste treba. No a tak. Šupem radšej ja, pretože keď som naposledy robil túto môj kuchtík, to sa to povedal veľmi dobre, ale však nevadí. Pozadí, čo nám hrá v pozadí? Apologize. It's too late to apologize. It's too late. Ja teraz vedela, mamka bola na mňa hrdá. A väčšinou to býva tak, že pičuje na veľké množstvo riadu, ktoré tu zanechám, pretože ja vážne plnej chuti neznášam. Neznášam, keď mám tie sprosté blbosti na rukách, viete, a chytím potom nejakú vec a ja sa volá Ferko. To bude asi jar. Ne, jar, ty fás. Keď umývaš, ne, alebo si dlho vo vode ostúpeš, máš na rúčach tie čiaročky, či čo to je. Jak sa to volá? Premočené kokociny. Premočené kokociny, presne tak. Čiže nemám rád premočené kokociny, preto všetko, čo sa týka umývania a vodných činiteľov, robí maminka. Ako si môžete všimnúť, riaden umytý, pretože tu dneska bola po týždni. Viete, väčšinou chodí kefírovať nejakých chlapov do Rakúska a podobne, ale proste teraz sa tu zúčastnila. Máme, no tu nás to kypí, vidíme to. Ferko, treba to podliať. Počkaj, môžeme nás mať podlianie. Ovšem už teplou vodou, už nie sme takí socky, jak na začiatku, však áno. A máme tu šplech, pozrite sa na ten šplech. Tomuto sa hovorím proste, keď sa niekto nevie trafiť, jo. U vás sa to stáva často, že sa neviete trafiť? Ja, viete, ako záleží v akom obore, však áno, v určitom obore to ide celkom v pohodičke. Chce to nejakú tanečnú vložku? Tanečnú vložku z kuchyne, dáme si s nožičkami. Ale venujeme sa kuchynským činiteľom. No a teraz, dámy a páni, keď máme zemiaky ošúpané, nebo ich 5, kde si dal ten 5? Ty sme nám nechali zemiaky. A tady je. Lečo, áno, viete prečo máme lečo? Ja vám to hneď vysvetlím. Pretože naposledy, keď sme robili guláš, dal som tam samozrejme čerstvú zeleninu, pretože my máme radi čerstvú zeleninu a deti nepíte kovu, kofie nerobí dobre. Tak tuto pán Touk vadili mu šupky do zeleniny, preto sme sa znížili na niečo takéto. A tam je zeleninové lečo oslazené. Áno, no tak. A Ferko, teraz máme nakrájené zemiaky, by sme mali čo spraviť, umyť, ne? Pero. Takže my ideme pekne zemiačky umyť, nakrájať, priame do gulášiku a vidíme sa v tretej záverečnej fáze, kde budete vidieť naše tlusté kúpky, ak sa púčia. Sia.